keď Boh si vyberáva človeka, lebo chýba mu niečo, robí človeka Adama a keď ho robí, už ho nerobí, nestvorí ho slovom, ale začína ho tvoriť svojimi rukami, bere hlinu, čík a formuje ho. A vieš, dal seba do človeka. Už v nebi nikto nebol tak cenný, jak človek. Doteraz človek je tak cenný v Božích očiach, lebo on sám dal seba do človeka. A teraz pozri, čo sa tam urobilo. Diablovi sa to nepačilo. Zasa dostal. Zas prišlo bod, kedy diabol sa dostal do zárady Eden a Boh povedal jasne, zo stromu zárady smiete jesť, ale zo stromu poznania dobra a zla nejedzte. A on sa dostal zás k Eve. A viete, čo jej ponúkol? Budete ako Boh. Budeš zás niekto pekné niečo, čo je zvonku, čo sa dá len zvonku. Krásne, ako Boh budete. Ale v skutočnosti oni neboli Boh, ani on, ani Adam. Toto bola pravda. A vieš, Eva sa chytila toho a pravda bola úplne opak, že ju oklamal. To znamená, diabol, keď pracuje len na pekné veci. Na to, aby človek bol videný. Na to, aby niekto bol. A človek môže byť takým nosičom svetla. Verte mi, že človek, ktorý je ten, ktorý chce byť len pekne ukázaný, byť niekomu, urobí všetko preto, aby bolo krásne, vypadané, že to človeka ani nezbáda. A je v tom postoji. On sa stáva nosičom svetla. Viete, čomu ja verím? Že svetlo svetla, keď je v tebe, ty nikdy nechceš byť videný. Svetlo, ktoré v tebe je tak silné, že ťa preráža. Že to svetlo, ktoré Boh koná v tvojom srdci, keď ich rozpráva, tvoje srdce obohacuje, rozsvieti tvoje vnútro a ten človek začína pracovať vo svojom vnútri.